Zdravím všetkých bajkerov. 5. februára odpalíme v lyžiarskom stredisku Litmanova Resort nevydanú akciu pod názvom Bike Snow. Nenechaj si túto príležitosť újsť, opraž bicykel a príď si s nami zabajkovať na zasneženú zjazdovku. Voľné jazdenie na 400-metrovej zjazdovke len pre bajkerov počas celého dňa a pre tých súťaživých tu máme nachystané súťaže ako Big Bike Dual Slalom a Bestrik do airbagového dopadu od Bike Racing Slovakia. Súťažiť sa bude o vecné ceny od našich partnerov a prize money 1000 eur. Viac informácií sa dozviete na našich stránkach a tešíme sa na vás.